Toto je príbeh najdrahšej Pokémon karty sveta. Pikachu Illustrator. Táto karta nevznikla v balíčku, ale v súťaži. V roku 1997 vyhlásil japonský magazín CoroCoro ilustrátorskú súťaž pre fanúšikov Pokémonov. Víťazi tejto súťaže získali extrémne limitovanú kartu Pikachu Illustrator. Nejde o obyčajnú kartu. Je to jediná karta v histórii, ktorá má namiesto tréner titul Illustrator. Vyrobených bolo len pár desiatok kusov. V perfektnom stave existuje prakticky len jeden jediný exemplár. O viac než 20 rokov neskôr ju kúpil youtuber a zápasník Logan Paul. A dokonca ju nosil na krku počas Wrestlermánie, čím mu ukázal miliónom ľuďom po celom svete. A teraz príde to šialené finále. V roku 2021 za ňu zaplatil takmer 5,3 milióna dolárov a vytvoril svetový rekord. Ale tu príbeh nekončí. Logan Paul kartu neskôr posunul ďalej. V rámci 30. výročia Pokémonov vytvoril aukciu, kde sa následne táto kartička predala za 16,5 milióna dolárov. Dodnes tak zostáva najdrahšou Pokémon kartou na svete a symbolom absolútneho vrcholu zberateľstva. Kto si kartu kúpil a aké má s ňou plány, si povieme v ďalšom videu.